zdravcov je naozaj všetko, čo potrebuje. To znamená, je tam akrobácia, je tam flow, je tam agresivita. Ja, krásne, škrtov raz, druhá na betonovom povrchu. A toto je trik, ktorom je Zdenko rekordman. Zlivý cirkus. Bez drženia, bez pozerania, bez problémov. Veľká bandy hneď na začiatok od Zdenka. 21 takýchto tvoroček má na svojom konte, to už neoficiálny rekord. Krásna piruetka na záver, všetko pod kontrolou. Ide podporte Zdenka, super bandy. Z jednoho triku sekunda. Krásna nadväznosť trikou.